Ďakujem za slovo. Dovolil som si spracovať návrh uznesenia a materiálu z dôvodovou správou, ktorú vám predkladám na odsúhlasenie. Jedná sa o projekt, v krátkosti ho voláme projekt Nová Lesná. Jedná sa o úpravu križovatky z Novej na Lesnú, ktorého súčasťou je tá samostatná úprava križovatky, je vybudovanie nového odvodnenia križovatky a vybudovanie nového prechodu prechodcov na úrovni zjazdu k Makoviciam, k futbalovému štadiónu, a osvetlenie tohto prechodu. A vlastne významná časť toho stavebného objektu alebo toho projektu je samotné odvodnenie cez vodozádržné zabezpečenie alebo zariadenie, keď to tak poviem. Projekt je pripravovaný už nejaký čas v rámci mesta. Boli spracované nejaké úrovne projektovej dokumentácie. A ja v tej dôvodovej správe som aj zhrnul nejakú chronológiu celého toho projektu. Boli priložené aj dva obrázky, teda priečný rez toho prechodu osvetleného. V materiáloch to bolo zaslané a bola tam situácia priložená. Čo sa týka celého projektu, tak momentálne prebieha inžinierská činnosť na to, aby sa získalo územné rozhodnutie a následne by sa malo získať stavebné povolenie. Poznáme to miesto, je to jedno z kritických miest na dopravnej infraštruktúre v rámci mesta Stúpava. A je to nehodové miesto, kde veľa detí prebieha nekontrolovanie z jednej strany na druhú, lebo na jednej strane končí chodník pri štadióne a pri tom zjazde do Makovíc a potom pokračuje na druhej strane chodník po takých roštoch nešťastných. A tá projektová dokumentácia, celý ten zámer je myslený tak, že by mal byť financovaný z európskych fondov. Preto tam je aj ten prvok toho vodozadržného zariadenia. To vodozadržné zariadenie bude realizované ako vsak všetkých tých vôd, ktoré stekajú, a to musím podotknúť, stekajú v objeme z celej Lesnej, čiže už je to taká predpríprava na odvodnenie celej Lesnej, lebo ak tí, čo chodíte touto križovatkou po nejakých mohutných dážďoch, tak tam má VPS vždycky robotu zametať štrk, ktorý splaví vlastne z hora. Tá križovatka je potom nebezpečná aj pre samotnú premávku, takže toto by sa malo týmto odstrániť. Čiže viacero vecí sa tu v tomto projekte odstraní, keď sa podarí zrealizovať. A to uznesenie je teraz tak nastavené, že vlastne hovorí o celej tej projektovej príprave až v zásade do predposlednej fázy, kedy bude projekt pripravený v mašličkách a bude potrebné vybaviť finančné krytie na samotnú realizáciu tohto projektu. Čiže úlohou alebo takým cieľom tohto uznesenia, ktoré predkladám, je monitorovať celú túto prípravu na vrcholovej úrovni vedenia mesta s tým, že potom, keď sa všetko toto podarí v danom čase, tak bude musieť byť ešte vypracované buď nové uznesenie, alebo bude samostatne rozhodovať o financovaní celej tej realizácie. Financovanie celej tej realizácie nie je v tomto uznesení, to podotýkam, aby to bolo jasné. Čiže toľko k tomuto materiálu. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tejto téme. Ja by som poprosil pána Bujnu, ešte my tam máme na tom rohu to súdne konanie s vlastníkom toho pozemku, ktorý tam je, a bola tam aj ohliadka, prišla súdkyňa si to pozrieť priamo na miesto. Problém je, že my tam potrebujeme nejaký priestor na to, aby sme mohli tam vytvoriť ten priechod prechodcov na Lesnej, a tí chodci tam potrebujú nejaký manipulačný priestor. Takže poprosím pána Bujnu, aby dal informáciu, že ako toto vyzerá, lebo toto nám teoreticky ešte môže negatívne zasiahnuť do toho, takže poprosím. Projektová dokumentácia je nachystaná tak, že v tom oblúku, kde je vlastníkom pán Húbko, by sme potrebovali 13 m štvorcových na to, aby ten projekt bol úplne v ideálnom zložení. Treba tam nejaké rozhľadové pole, treba tam nejaké tie výjazdové oblúky. Včera tam bola pani sudkyňa, ktorá si spravila takú obliadku a
zatiaľ je to na nejakom vyčítenom, tuším, vo februári pojednávaní. Či sa zatiaľ dohodne mesto na nejakom mimosúdnom vyrovnaní s pánom Húbkom a bude možné použiť aj týchto 13 m štvorcových, ktoré nám smrteľne vážne chýbajú k tomu, aby sa tam vytvorilo miesto pre zhromaždište dostatočného počtu chodcov. To nejaká STN hovorí, koľko tam musí byť miesta na to, aby mohol ten prechod byť funkčný. Takže toto by bolo pre nás veľmi dôležité. Napriek tomu stavebné povolenie a ostatné veci vybavujeme, aby boli nachystané, lebo stále nie je presne určené vzhľadom k tým, to by skôr správneho vedela pani Hofmanová, že jemu tam bolo vymerané niekedy nejaký počet metrov, ktorý mu nesedia momentálne. Takže ak by sme sa dohodli, že tie metre získa niekde inde, niekde z boku toho svojho pozemku, tak toto by na tej zákrute sa vybavilo pre mesto, čo by malo veľmi priaznivý vplyv na to, aby tam mohla celá tá projektová dokumentácia byť spravená tak, ako treba a aby sme dostali aj vyjadrenie od dopravného inšpektorátu na to, že to je možné sprevádzkovať. Ja len chcem to povedať, že vlastne tá súďka nás vyzvala najprv na tú mimosúdnu dohodu. Princíp je v tom, že pán Húbka si nárokuje na ten pozemok, lebo ho údajne kúpil, ale podľa toho, čo my sme pozerali, tak ako keby on má oplotený aj iný pozemok a teoreticky by sme sa tam vedli dohodnúť na nejakej zámene alebo na niečom takom, tak to by sme potom dali do zastupiteľstva. Čiže to len na margo toho hovorím, že tie projekčné práce, aj tie práce, teda projekčné, ale tie inžinierské, aj tieto pokračujú, bežia ďalej, ale je tu táto vec, na ktorú vás chcem upozorniť. Dobre, pokiaľ nevidím už nikoho prihláseného, tak poprosím o návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Stupavé schvaľuje vypracovanie programu osvetlenia priechodov Šestka, materiál číslo 6. Ospravedlňujem sa. Mestské zastupiteľstvo v Stupavé schvaľuje projektovú prípravu a inžinierskú činnosť projektu úprava existujúceho chodníka na ulici Nová, prechody pre chodcov a odvodnenie Stupava. Za B. Predloženie projektového zámeru na získanie finančného krytia z operačného programu Slovensko na realizáciu projektu úprava existujúceho chodníka na ulicu Nová, prechody pre chodcov a odvodnenie Stupava. Prosím, hlasujte, kto je za. Všetci poslanci, dobre, ďakujem.